Máme tu video číslo 3. Mercedes-Benz Sprinter Offroad Caravan, Offroad Camper, neviem ako to nazýva, nemá to ešte nejaký ustalený názov. Bol som pre výpalky na našľapy, čiže to máme nachystané a teraz sa ideme spolu pozrieť do firmy KV Metal CNC, kde nám pán Kováč porozpráva, aké tam majú zariadenia, čo tam dokážu vyrobiť, ako to dokážu vyrobiť a samozrejme oni mi vyrábajú predy pre vlak na navíjak. A ak chceš vidieť niečo takéto, alebo niečo takéto, tak príď 1.5. na Slovakia Ring Orechová Potvoň, kde sa bude konať Powerfest. Sú tam závody v šprinte, závody v driftoch, samozrejme v padoku je show and shine, meranie decibelov výfukov, meranie decibelov audia. Budem tam aj ja so svojím autom a samozrejme sleduj môj Instagram, kde sa dozvieš všetky akcie, ktoré tento rok ideme jazdiť a kde všade uvidíš moje auto. Ja som prišiel do firmy KB Metal CNC, som tu s pánom Kováčom, s majiteľom tejto firmy, spolupracujeme už nejakú dobu, pomáhal mi vo viacerých projektoch, jeho firma sa zaoberá obrábaním kovov a viacej nám povie teda pán Kováč k tomu, aké mašiny tu teda u vás vo firme nájdeme. Tak mám tu CNC obrábací sústruh, kde používame aj poháňané nástroje, čiže nie je problém tam aj s nejakými mežnými frezovačkami. Potom ďalej tu je 50 obrábacie centrum M-ko so stolom, ktorý je priemeru 600x600 mm. Čiže v podstate vieme tam upnúť najväčší kus 600x600 mm. No, musíme brať menšie kvôli upínaniu, čiže nejakých 400x400 mm sa zmestíme. Rozumiem. Čiže máme tu CNC stroj, kvázi máme tu nejaký ten sústruh, čiže vieme spraviť guľaté výrobky, vieme frézovať výrobky. Pozeral som sa, máte tam ako spustu nástrojov. Je tu, hej, vybavení sme, ako si myslím, že dosť dobre, fungujem už pomaly skoro 10 rokov na slovenskom trhu. Väčšinou robím pre rakúskeho dodávateľa a čo príde. Dobre, jasné. Ešte taká menšia zaujímavosť. Koľko mesačne vyprodukujete špón? Lebo keď som sa pozeral na tie šponové kontajnery, fakt sú obrovské a z toho materiálu teda ubúda na tých mašinách? To je špón, no. Tam špóny sa ani nedá, ale tak každý druhý mesiac ide skoro 5-6 tón špón ide preč. To je riadne, to... Takže tam ten materiál je... Niektorí by mali radosť, keby to mohli odvážať po svojej osi do zberných surovín. No je to také 2, 3, 4 mesiace, ako je roboty. Jasné, rozumiem. Čiže v podstate dokážete viac menej všetko vyrobiť, keď vám zákazník donesie nejakú projektovú dokumentáciu alebo nejaký súbor priamo do tých programov, čo používate, dokážete viac menej vyrobiť všetko, čo má teda ten zákazník. Väčšinou si robím sám programy, mám na to software, ktorý mi to uľahčuje, chlapcom, aby nemuseli toľko programovať na strojoch. Mne sa ešte páči v tejto firme, že táto firma je, dá sa povedať, rodinného pôvodu. Pán Bohuš tu má zamestnaných obidvoch svojich synov, ktorí tu pracujú s ním a aj brat, čiže málo kedy sa toto vidie na Slovensku, že ešte takáto klasická slovenská firma, taká rodina ešte sa udržuje. Tak snažíme sa, mal som aj viacej zamestnancov, ale každý si hľadá nejaké nové možnosti a pomaličky rastieme. Dobre. Koniec vyprávania, čas zašpiniť si ruky, čiže máme nachystané takéto nejaké plechy tu máme. Čiže nejaké takéto a ten, kto už sleduje tieto videá, vie presne, kde, čo, ako pôjde. Čiže máme tu držiačiky na kasňu, čiže to pôjdu pekne takto, to pôjde k tomu takto privariť a samozrejme tunak pôjde rúrka na našľap, čiže takýchto musím spraviť 10 a potom to nahodiť na auto. A ešte tu mám nachystaný takýto posledný krásny kúsok skladačky, čo sme boli preto u pána Kováča. A tento kúsok
Samozrejme nepatrí nikde inde ako sem dopredu, do takéhoto miesta. Presne sa to obvarí všetko. A tu nám bude trčať lanko na navíjak a môžem predok tým pádom nastriekať celý a môžeme to zavrieť nárazníkom. Momentálne máme nachystaných viacej vecí, ako som myslel, že dneska bude. V podstate môžem si teraz vyberať, s čím budem ďalej pokračovať, ale najskôr asi začnem dokončovať ten predok, privarím tam ten prevlak na navíjak. Nech sa predok môže celý nastriekať, môže sa tam poskladať nárazník. Potom ďalej budem asi pokračovať s tým zadným čelom, nech to mám hotové. A ešte si privarím držiaky na nášľapy, nech sa môže komplet celý podvozok nastriekať. A potom ďalej si budem kompletizovať nášľapy a ďalšie detailíky. Teraz vás trochu nepoteším, uvedomil som si, že mám celkom problém, čo sa týka dátumov, čiže spravil som dosť veľa vecí mimo kameru, čo som ani moc nechcel, ale dneska máme 10.4. a v podstate 1.5. je Powerfest na Slovakia Ringu, kde som spoluorganizátor a chcel by som tam rád ísť na svojom aute, a keďže moje auto vyzerá nejako takto, o tom bude samozrejme kapitola sama o sebe, tak musel som si trošku maknúť. Čiže v podstate na šprintri máme už tieto veci hotové. Prejdeme si to od konca. Zadné čelo hotové, už je vo farbe. Bolo tam trošku viacej roboty, ako som si myslel. Musel som vlastne vymeniť aj kúsok podlahy. Samozrejme na spodku už mám prichystané držiaky na pevnostný nárazník. Teraz pozerám, že ako to slabo ostri, keď je to nastriekané v tej čiernej farbe. V podstate máme už hotový aj celý podvozok. Bol som taký šikovný, že privaril som aj držiaky na šľapov. Samozrejme celý podvozok je vo farbe. Boli sme teda zobrať aj ten prevlak, čiže aj predok máme hotový. Takže už aj ten máme hotový. Samozrejme všetko pekne čierne, tak ako si to majiteľ predstavoval. Vlastne jeho predstava bola, že keď zhodím koleso, nárazník, hocičo, nech je všetko čierne, nech nevidím žiadny kúsok inej farby, respektíve blata, hrdze a tak ďalej. A poďme teda spolu pod auto. No, tak napríklad tunak vidíme držiak na našľap už nachystaný, tunak máme platňu na navíjak a samozrejme celý podvozok už aj nápravy. Všetko je pekne v čiernej, nastriekanej podvozkovej farbe. A ešte také drobnosti, čo sa tu budú dorábať, sú napríklad uchytiť nejaké káble, výfukta bude musieť spraviť nový, hadičky pozapájať niektoré a tým pádom podvozok by mal byť hotový. V organizácii asi všetko, čiže šprinter ide von, svoje auto si dám nejako tak, aby som mal dosť miesta zhodiť dvere, okna, kapotu a všetky tieto veci, čo by mi vadili pri lakovaní. Farba bude čierna, ale nepoviem aká. Uvidíte to 1.5. na Slovakia Ringu, zrejme nebudem pridávať ani na sociálne siete nejaké fotky z tejto farby, nech to má taký väčší wow efekt. A týmto by som asi pozastavil sériu so šprintrom. K nemu sa vrátime, keď budem mať svoje auto hotové a budeme tam v podstate robiť ešte zadný nárazník, nášľapy, milión drobností a ak sa ti toto video páčilo, kľudne daj like, odber, komentuj, pýtaj sa ma na čo chceš, rád ti odpoviem.